Smogujem peklo. Nemáš bejčíňan? Ne. Šiny. Už ho nakazil. To kmecovi podľa mňa toto tam. Čo ja? Píšu na tom smogu. To asi mne. Áno. To mne vnímal. Behal si dupo. Mám kurva na podles. Tak to ja keď... Ale no. Na bejc nevedem. Prečo to mne tak húči? No scouta na tom ide. Nie, toto nezomierajme. Chlapci. Debil B. Mid, môžete flashnú mid? Nemám flash. Ok. 3, 2, 1, házem. Ešte jeden. Flashujú med. Matej, pod kinom do piča. Ešte pod kinom. Žový čor? Nemali by. Top mi scouta. Pekne. Bože, ako kobra. Fú. Asik. Si mali scoutu, digla. Hej, hej. Že to mohli. Nič na mi nevidím nikoho. A voľakého AFK hráča. Sound muted. Nespamujte ľudia. Počúvajte, to nie je len o mne, že ja to tam vidím ten spam, ale príde takto normálny do chatu, bude sa chcieť niečo opýtať, bude chcieť niečo povedať nejakú onu a nebude ho to odradiť, že ste proste deti skurvené, síko, komine, krak. Sound resumed. Dvaja vyšli z pekla. Vašiu med. Napravo blízko, dvaja. Malo to jem, ešte raz. Vašiu top med. Jeden shot i ten plan. No pekne. Oni tiež veľa nemajú v onom hlave také listy šalatové, špenátové alebo čo. Prešli šorty. Minus, či minus, maj. No. Konekta minus. Ešte jeden mid. Ešte jeden, nice. Ešte jeden má nohu. Posledný má, jeden má nohu na mid. Ešte jeden. Dobre, pekne. Pekne to inak prebehli celkom. Počúvajte chlapci, presne túto taktiku by sme mali ísť my prvé kolo za tečka. Ideme? Jakou? Že by sme išli na mid, si smogneme top mid, smogneme si kino, ja smognem kino, niekto top mid a ešte jeden smog na short, aby nás videli z konektoru. Dobre. Kupujem vespu. Kúpte 3 smoky treba, ja kupujem jeden. A ideme cez short, hej, behať. Zoberiem, hodím top mid. Mišo, kúp si smok pred seba, hodíš na short, hej. Hoď, ja len minule som ho hodil úplne zle. Teraz hodíš, dobre. Len počkajte, ja preskočím prvý a hodím do... Ja som smokol ten. Pozor, s tými zadkami zase. Počkaj, smokujem, kino. A smokujte pred seba ten short. Dobre, poďte. Spokojte. Ešte. Ale tak dosť. A tam bol kliče. Dobre, dead? No ja má hlavu jenom vydrží. Dobre, Mišo. Dobre, furt, má hlavu, zrape. Ty plantuj. Ešte držte. Na short to dávam, dúfam, že... Short, jeden videl. Nice! Ešte jeden má HP, furt v kitchenu. Short a kitchen. Vpravo, vyšiel, nič nekrieš. Ale to je tvoje. Len toto na short. Ľud. Ty si ho mohol kľudne dať, kým házal gunu. Čo? On si stihol vymeniť gunu, zobrať ju, dať do rúk a zabiť ťa. Dobre, nevadí, ale pekne máme plant. Musím ho tam odpáliť, na tom ide, lebo je smutný. Zas by som šiel, ačko. Poďte, však to tu vychádza celý čas. Tam hovno hrajú, mňa zúmie. Máš tam smutný, to bude. Pošiu rampu. Majú tu už somariny, tak pak. Nám ide dole. Vyťahnutý. I connect. Tak ja dostajem hlavu. Triple ešte, triple box. Ešte jeden. Oboje, triple. Ešte jeden. Poč. Nice. Ty, MB. Počúva, ty dáky si vo forme, nezdá sa ti? To je tvoj full out, mám všetko pada. Ty, ja by som ho stretol s krčmi, takže... Jak som ho vyšiel? Ja to parezol všetko vyplodol všetkých zombie, ty lebo. Zdlažím, Board of shows to the North American players. Can still transfer over. Výborná chlapci, ja som tak spokojný dneska s tou hrou, že konečne som našiel ľudí, čo perfektne hrajú sami
že... Tak mi príjmi Franda Crest, když už perfektne hrajú. Vôbec, čo znamená. Ale nie.